Pre všetky zaľúbené páry, ktoré tento víkend navštívia náš krásny Pezinský zámok, si pán riaditeľ vybral virálnu fotobúdku. Kto nevie, o akú fotobúdku sa jedná, pozerajte toto video do konca. Po brainstormingoch prichádza na rad tvrdá práca, výber materiálu, veľa merania a ešte viac rezania. Toho vás ale ušetrím, tu už vidíte, ako je srdiečko predkreslené. Pri rozmeroch toho srdiečka som myslela predovšetkým na vašich vysokých partnerov, ktorí sa aj tak nebudú chcieť v tej budke odfotiť, ale podmienky na to vytvorené mať budú. Srdiečko vyberieme z rámiku a už ideme na tú príjemnejšiu, aj keď časovo veľmi náročnú časť tejto fotobudky, a to je riasenie. Za matu vybrali sme tú najkrajšiu červenú, ktorá nám najviac pripomína lásku a Valentín. Tu už vidíte budku na mieste, Všímak zámok Pezinok, na mieste ešte musím doladiť zo pár detailov. Neonový nápis láska je must have, čo sa týka Valentínu. Zaľúbené obálky taktiež a dievčatá trvali na tom, aby tam bol aj macko. No a tu už naozaj vidíte našu fotobudku vo finále. Takto to vyzerá, je umiestnené na recepcii v Všímak zámok Pezinok.